Ručne kreslený rodokmeň mesta Prešov predstavili na pódiu v centre mesta primátorka Andrea Turčanová a Juraj Kukura. Zvlášť privítať a poďakovať majstra Juraja Kukuru. Chcem sa mu poďakovať za to, že prijal poslanie do Prešova. A nie len to, on prijal aj patronát na týmto dňami mesta. Vždy, keď chodím po tom svete, keď ma tam práca teda nejakým spôsobom pošle, od Grónska až po Fidži, tak mi pripadá Prešov ako 6 písmen. A vždy, keď sem zavítam, tak zrazu ma to emocionálne strašne zasiahne. Že je to moje rodné mesto a to som aj povedal už dnes, že matku a rodné mesto si človek nemôže vybrať a je naplnený k ním láskou. A to sa týka aj mňa, čo sa týka mojej matky a Prešova. Z mojich skúseností, z mojich potuliek po svete, na odchodoch do sveta sú vždy najkrajšie návraty. Ďakujem vám. Ďakujeme veľmi pekne za krásne slová. A teraz, vážení Prešovčania, dovolte mi, aby som vyzval primátorku mesta Prešov pani Andreju Turčanovú a pána Juraja Kukuru, aby slávnostne odhalili rodokmeň mesta Prešov. Za vášho neutichajúceho potlesku, nech sa páči. Rodokmeň zachytáva 21 významných historických udalostí mesta Prešov od roku 1247 až po prelom 19. a 20. storočia. Tvorili ho traja autori. Martin Kudla, vizuálny umelec a kultúrny aktivista, ktorý od roku 2015 pôsobí na Akadémii umenia v Banskej Bystrici ako doktorant dennej formy štúdia so zameraním na kresbu a súčasnú maľbu. Martina Blaščáková, vizuálna umelkyňa, ktorá od roku 2016 vedie v Prešove kreatívny ateliér kreslených rodokmeňov so zameraním na infostetickú vizualizáciu genealogického výskumu. Michal Rázus, člen Slovenskej genealogicko-heraldickej spoločnosti, venujúci sa od roku 2002 genealogickému výskumu. Rodokmeň mesta má rozmery 200 na 130 cm, je na patinovanom papieri a spotrebovalo sa na ňo 45 gramov 24-karátového zlata. Práce na ňom trvali 2 mesiace.